Prajem vám pekný večer. Vitajte na technickom webinári spoločnosti Skyway Capital. Moje meno je František Solár, budem vás dnes sprevádzať týmto webinárom. Predtým, ako by sme začali, prosím vás, dajte mi odkazy do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku, či stlmiť hlas, či pridať hlas. Haló, haló, počujeme sa? Áno, vyzerá, že je to všetko v poriadku. Čiže ešte raz vás srdečne vítam. Dneska bol taký trošku daždivý deň. Ja som mal plné ruky práce. Včera som sa zúčastnil veľmi zaujímavého stretnutia v jednom klube pre podnikateľov v Bratislave v hoteli Hilton. Získal som 19 alebo 20 nových kontaktov, nových vizitiek, čiže aj toto je jedna cesta, ako proste doplňať si tie naše kontakty, ako získávať ľudí pre naše investície. Má to súvis práve s tým, čo chystáme, ako dobre viete, zajtra začíname online marketing seminár. Bude to veľmi zvláštny seminár, je to prvý z takýchto seminárov. Ja pevne dúfam, že budeme v tomto trende pokračovať, nakoľko tento seminár je zameraný na online marketing. Vieme, že marketing je alfa omega úspešného biznisu. No a práve v tomto období, keď je veľký rozvoj internetových médií, musíme sa naozaj neustále zlepšovať. A k tomu, čo už máme naučené, aspoň pevne verím, že väčšina z vás využíva duplikáciu, tak sa po tomto školení, po tomto seminári priradí ďalšia možnosť využitia hlavne na studené kontakty, lebo viete, duplikačný systém cez osobné zoznamy, pozývaní ľudí cez telefón, robenie stretnutí B2B, to je kontaktný marketing, to je viac menej porozprávanie sa alebo prednesenie príležitostí ľuďom, ktorých poznáme. A práve tento online marketing slúži na získávanie cudzích ľudí, cez aké médiá, akým spôsobom, to bude zajtra ozrejmené. My sme si na stretnutí práve vo Výglaši asi pred mesiacom osúhlasili, aspoň títo experti, mastery, ktorí tam boli, tak sme odsúhlasili, že by to malo byť dvojdňové, tak zajtra začíname prvým dňom, pokračujeme v sobotu. Podarilo sa nám získať pána Milana Vaška práve na tú časť vysvetliť, o čom je vlastne tento online marketing, aké sú výhody online biznisu, akým spôsobom môžeme začať. Môžem vás ubezpečiť, že tento prvý seminár bude pre laikov. Ani ja som nevyužíval doteraz, do nedávna, takýto spôsob marketingu, ale vidím aj ja, hlavne v poslednom čase, že je to nutná vec. Nutná vec, aby sme sa posúvali dopredu, aby sme rýchlejšie vedeli budovať naše štruktúry, aby sme vedeli oslovovať viacej ľudí a samozrejme takých ľudí, ktorých osobne nepoznáme. To je význam toho online marketingu, využitia internetových možností cez komunikačné siete, ako Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp a tak ďalej. Ako tieto veci využívať prospekt nás, aby sme lepšie vedeli budovať svoj obchod. Na práve pán Milan Vaško bude o týchto veciach hovoriť. Je to človek, ktorý ako v online marketingu hovorí sa, že je taká tichá dvojka na Slovensku. Takže ja by som vás ešte dneska vyzval, pokiaľ
ste sa neprihlásili a nemáte program na zajtra, na sobotu, ešte možnosť sa prihlásiť. A budeme vidieť, proste koľko ľudí tam bude, lebo toto bude taký základný seminár, na tento seminár budú naväzovať ďalšie semináre o online marketingu, čiže je naozaj vhodné, odporúčam, pokiaľ to myslíte vážne s budovaním vašho obchodu, nakoľko vieme, že sa blíži 14. etapa, je to 5. decembra, od 22.00 nášho času, stredoevropského času, sa prechádza na 14.1 etapu, čiže už toho času veľa nie je. A tento online marketing práve v tomto čase, ešte aj do toho 5. decembra, ale aj počas celej 14. etapy môžete využiť na relatívne rýchle budovanie vašej štruktúry, aby proste tá vaša štruktúra bola pripravená na to obdobie, keď sa spustia adresné projekty a samozrejme potom vaši partneri, vaši kolegovia z vašej štruktúry budú mať možnosť investovať či už cez tokeny, či už priamo svoje akcie aj do adresných projektov. A nezabúdajte, že ešte za každým, ako keď hovoríme o týchto možnostiach, diskont 1:40, ktorý je momentálne priemerný diskont 13. etapy, no to je nevídané niečo, aby som si v dnešnej dobe, keď potraviny dražejú každý mesiac, aby som si mohol zabezpečiť nejakú vec 40-násobne lacnejšie ako jeho reálna hodnota alebo nominálna hodnota. Čiže ja sa každým hovorím, pýtali sa ma ľudia viackrát, aj teraz v poslednom čase, čo by som odporúčal, ako proste urýchliť alebo zdynamizovať náš obchod. No toto je práve jedna forma, kde ten váš obchod môžete zdynamizovať. No samozrejme na webinári, na tomto seminári zajtra a v sobotu musíte byť. Proste ak ste už vyčerpali svoje možnosti, oslovovať vašich známych, kamarátov, rodinných príslušníkov a tak ďalej, bližšiu rodinu, vzdialenejšiu rodinu, tak tento seminár vám pomôže rozšíriť vám obzory, pomôže vám vás naštartovať, ako oslovovať ľudí aj mimo vášho dosahu, oslovovať úplne cudzích ľudí. Práve to bude úloha pána Vaška, on je v tomto obore, ako som hovoril, naozaj taká, nechcem povedať, že jedno, taká tichá dvojka na Slovensku. No samozrejme, už keď si spravil čas a príde odprednášať na dva dni, tie jeho prednášky, cenné prednášky, bude treba aj samozrejme aj zaplatiť, tak ja som povedal, že to beriem na seba. Tí účastníci, ktorí tam budú, proste platia len za občerstvenie, platia za nájom sály, platia časť za ubytovanie a samozrejme časť za školenie. Všetko ostatné náklady beriem na seba, čiže ešte zajtra do obeda, ak sa niekto prihlási, aj keď nebude mať možnosť ešte zaplatiť, tak bude na ten seminár pustený. Už myslím si, že stíhať, aby som uvidel platby na účte, toľko času nebude, ale takýto druh školenia, takýto druh semináru na dva dní s ubytovaním na excelentnom mieste zámku Výglaš za 95 eur, kde máte zahrnutú zajtra v piatok večeru a máte zahrnutú nedelu obed, tí, ktorí sú s ubytovaním, len za obed a večeru vypijete si 2-3 kávy, 2 pivečka, zaplatíte 95 eur. Čiže vy máte v tom ubytovanie, máte v tom občerstvenie, máte v tom večeru, máte v tom wellness. Na tých druhých ľudí, ktorí by sa ešte chceli prihlásiť bez ubytovania, tak to je 40 eur, 2 dni školenia. Tam samozrejme večera, obed nie je.
môžu si oni priobjednať, pokiaľ by chceli zostať na večeri, alebo v nedeľu si môžu priobjednať obed. Naozaj už viacej som preto ja osobne urobiť nemohol. Dobre, čiže toľko to ešte k tejto akcii. Podotýkam, zajtra začíname o 12.00 s registráciami. Vlastný seminár začína o 13.00 hodine. Budem tam mať ja vystúpeť niekde. Proste poviem o záležitostiach, ktoré sa týkajú spoločnosti Skyway Capital. Potom viac ako 2 hodiny prevezme slovo pán Vaško. Bude prezentácia o vedomom vedení a taký krátky záver opäť budem mať ja. V sobotu potom začíname 9.30 a končíme zhruba o 16.00. Takže milo vás zajtra privítam. Máte ešte možnosť, ako som hovoril, sa prihlásiť. Tí, ktorí ešte budete mať záujem, v každom prípade mi pošlite buď SMS-ku alebo mail, aby sme vedeli veľmi flexibilne potom ešte vedeli nahlásiť zmenu v hoteli. Viete, že za každý je potrebné nahlásiť počty, aby sa veci týkajúce sa občerstvenia vyvíjali. Dobre, toľko to k tejto akcii. No, dostával som niekoľko otázok cez týždeň, cez tento týždeň, minulý týždeň. Aby som trošku pohovoril o investíciách, ako vlastne tie firmy sú, kde idú akcie, odkiaľ sú tie akcie, kde idú peniaze, že veľa hlavne novým ľuďom to nie je známe, tak som dnes pripravil takúto prezentáciu. Vieme, že posledné tie technické webináre, hovorili sme o technológii, hovorili sme o tom, že prečo bol stvorený whitelist, ten biela kniha, že je tam popísaný celý postup rozvitia spoločnosti. Hovorili sme o histórii Skyway od začiatku až po dnešnú dobu. Tu napríklad vidíte prezentáciu, ktorú som zostavil a odprezentoval prednedávnom, kde je taká celá história spoločnosti. Potom sme mali prezentáciu, ako som už spomínal, o SVG, Skyway Global, otopenie, kde tie ste ma žiadali, aby sme priblížili viac tú bielu knihu, ten bielý papier. Môžem vám s potešením povedať, že v takej podobe, ako sa nachádza v angličtine a v ruštine, toto sú výňatky z anglického originálu, z toho white paper. Za pár dní budeme to mať v slovenčine s overeným prekladom aj s obrázkami. Presne tak bude vyzerať ako aj originál, len ako som hovoril, bude to v slovenčine. No, v neposlednom rade prednedávno sme hovorili aj o dividendoch, lebo tiež som dostával otázky, ako tie dividendy budú vyplácať, odkiaľ sa vlastne dividendy u spoločnosti berú. Tak som zostavil prezentáciu, ktorú som predniesol asi, ja neviem, pred 3 týždňami, myslím, kde som popisoval, odkiaľ sa bude čerpať zisk, ako ten zisk bude rozdelený na jednotlivé odvetvia, koľko z toho zisku pôjde na dividendy, ako často sa budú dividendy vyplácať, ako často sa budú robiť audity, účtovné uzávierky a tak ďalej. Čiže myslím si, že to bolo pre vás jasné. No a dnes tu bol aj taký príklad vyplácania dividend priamo nastavený na nejakú investíciu. Čiže
Hovorili sme o tom, že tie dividendy, ktoré budú vyčlenené pre akcionárov, sa rozdelia v pomere počtu a v súlade s druhom akcií, ktoré akcionári vlastnia. Čiže stále sa snažím si zostaviť tie prezentácie tak, aby som vyhovel vám, ktorí mi píšete, dávate mi odkazy, že akej téme sa mám venovať. No dneska, ako som hovoril, budeme trochu hovoriť o investovaní, nakoľko, ako som už hovoril, dostal som niekoľko takýchto otázok od našich kolegov. Tak poďme sa najprv podívať aspoň z časti na to, čo spočívajú naše výhody. Pardon, ja si vypnem mobil, lebo mám to síce stíšené, ale čo aspoň čiastočne spočívajú naše výhody pri investovaní. A ja potom tie výhody dokončím na konci tejto prezentácie. Samozrejme, veľmi veľkou výhodou je, že môžeme získať zisk navyše. Ja to stále hovorím, že rozumní ľudia sa chytia príležitosti, zaoberajú sa s touto príležitosťou a snažia sa o tejto príležitosti hovoriť iným. To znamená, že aj počas tohto startupového obdobia vedia využiť na základe nášho partnerského programu, vedia využiť celkom slušné zárobkové možnosti. Samozrejme, že časť ľudí, časť investorov, to sú hlavne tí väčší investori, ktorí veľakrát majú svoje biznisy a vlastne z hľadiska diverzifikácie svojich financií urobia investíciu a potom sa venujú vlastnému biznisu, čiže nebudujú aktívne štruktúru, nebudujú aktívne siete. No ale zoberte si jednu vec, že momentálne, ako som už hovoril v úvode, máme tu možnosť, že niekoľko desaťnásobne môžeme prísť na základe našich investícií k podielom startupovým uzavretým akciám spoločnosti Skyway, kde vieme, že v porovnaní s nominálnou hodnotou. To je taká vec v časoch, keď sa všetko zdražuje, keď je veľa projektov, ktoré nie sú pravdivé a všade sa zháňajú peniaze. Popri tom tých peňazí je dostatok. Neviem, či ste čítali posledné správy alebo nejaké ekonomické správy, dokonca už banky odmietajú peniaze od Európskej centrálnej banky, lebo z bank odmietajú peniaze podnikateľa. Lebo každý je zadlžený. A ja som sa pred nejakým časom čudoval, že prečo vznikajú nejaké finančné fondy, ktoré sú ochotné požičať vám peniaze bez úrokov. Čo to je za biznis? Čo to je nonsense? Dám niekomu 100 korún na nejaké obdobie a nežiadam žiadne navýšenie, aby mi vrátil žiadny úrok, ale aby mi ten dlhujúci vrátil tých 100 korún. Potom som pochopil, že proste tá finančná situácia, alebo ten finančný systém ide naozaj nejakým nesprávnym smerom, keď už v bankách sú mínusové úroky. To znamená, keď ja dám do banky, napríklad v ázijských krajinách, už aj európskych bankách, keď ja dám banke moje peniaze, tak tá ich zaťaží mínusovým úrokom. Nie, že ja by som za rok mal získať o nejaký úrok viac, ale ešte by banka z toho môjho vkladu, z tých mojich úspor zoberie. Tak samozrejme, že potom vznikajú rôzne finančné skupiny, ktoré sú ochotné požičiavať peniaze bez úrokov, aby aspoň toľko im ostalo, koľko mali na tých účtoch bankov. A nehovorím o 40 násobku, lebo momentálne ten priemerný diskont je ešte 1:40. Že? To znamená, že 40 razy kúpim niečo lacnejšie,
čo nadobudne za nejaký čas 40-násobnú hodnotu toho, čo som do toho vdal. Čiže to je naozaj veľká možnosť získania zisku navyše. Hovoril som cez náš partnerský program, ktorý je, myslím si, celkom seriózne vypracovaný a potvrdený viackrát, že je naozaj výhodný pre spoluprácu. Ja som bol včera po tej prezentácii, keď som prezentoval tým podnikateľom v Bratislave, v Hiltone, našu spoločnosť. Potom som išiel na jednu prednášku, na jednu prezentáciu, kde mi tí klienti, ktorí ma pozvali, hovorili, že porovnávali tri firmy, rozhodovali sa, ku ktorej sa pripoja Skyway. Vyšiel jednoznačne najlepšie v porovnaní, aké zisky, aké zárobky môžu mať. Čiže to je o tom zisku. Samozrejme, že nemala a nebadateľná vec alebo nebagatelizovateľná vec je, že každý investor, ktorý odsúhlasí jednak konvertibilnú zmluvu a dá súhlas tým, aby bol zapísaný do registra investorov, sa stáva spolumajiteľom obrovskej dopravnej spoločnosti v 21. storočí. Ešte raz opakujem. Každý investor sa stáva spoluvlastníkom obrovskej dopravnej spoločnosti 21. storočí. A vy nikdy neviete, ako toto celé dopadne, už myslím, prospech nás. Opäť hovorím len jednu zásadnú vec, ktorá sa omiela sprava doprava, sprava doľava, zľava doprava v každých médiách. A hovorí o tom renomovaný ekonomovia, pripravte sa na ďalšiu krízu. Ako uchrániť naše úspory? Nechať peniaze doma? Nechať peniaze v bankách? Ja neviem, kúpiť pôdu, kúpiť nehnuteľnosť? A keď príde kríza, hodnota pozemkov padne na polovicu, hodnota nehnuteľnosti padne na polovicu, príde devalvácia, príde inflácia, naše úspory sa znehodnotia. Tu je istota, že pokiaľ by sa niečo stalo aj s dolárom, prejdeme na inú menu. Dolár je len vyjadrením hodnoty. Príslušnej nejakej mene my tú príslušnú hodnotu môžeme vyjadriť hocijakej mene. Čiže to je nielen o tom, že sa stávame spolumajiteľom veľkej korporácie, dopravnej, obrovskej dopravnej spoločnosti, ale vieme si uchrániť naše investície. Vieme si uchrániť naše peniaze. Čo si myslíte po kríze, o akú dopravnú technológiu bude záujem? O predraženú, o levitačné systémy, levitujúce? Nie. O také, ktoré neznečistujú životné prostredia, ktoré sa ľahko stavajú, ktoré sú lacné, výhodné a riešia hlavne problém. A to je náš dopravný systém. Iný nepozná. A ešte k tomu na druhej úrovni. Tretia výhoda, nezanedbateľná výhoda. Každý z nás sa môže rozhodnúť za seba. Ja som hovoril na začiatku, že v každom prípade sú možnosti byť investorom. Samozrejme, tým pádom znášať aj rizika burzy. Lebo pokiaľ budú adresné projekty, pokiaľ sa bude naša technológia budovať, tak hodnota akcií pôjde dole, pokiaľ sa nebude budovať, tak hodnota akcií pôjde dole. My sme všetci o tom presvedčení, že to bude tá prvá možnosť, lebo tú technológiu záujem je. Niekedy si my robíme pre seba zle. Nechcem to nejakým spôsobom rozvádzať. Teraz opäť sa stala jedna vec vo Vietname, ale k tomu sa potom ešte vráti. A samozrejme dividendy v neposlednom rade. To vám zabezpečí do budúcna príjem. Viete, ja som čítal jednu štatistiku, že
Človek, ktorý zarába priemerný plat na Slovensku, sa celý ten svoj život odvedie sociálnej poisťovni a zdravotnej poisťovni okolo 450 tisíc eur za celý ten svoj progresívny život. A v priemere, už neviem, aký tam bol rozdiel, sa slovenskí muži dožívajú 70 rokov, ženy 72, myslím. Ale keby to bolo aj 75, čo nie je. Tak štát na dôchodkoch, čiže to je priemer nejakých 10 rokov po dôchodku, lebo už za chvíľu do dôchodku sa pôjde v 64 rokoch. Čiže keď dožijeme priemerne 10 rokov po odchode do dôchodku, tak dostaneme len nejakých 45 tisíc. Kde sú tie peniaze, ktoré sme odviedli? Z čoho proste bude ten štát platiť naďalej, keď tých peňazí nie? A práve, že to dividendy, ktoré budete dostávať samozrejme v závislosti od počtu vašich podielov v spoločnosti, vám môžu zachrániť, tak povediac, život. Nemyslím si, že bude tá doba, alebo sa vráti tá doba, ktorá tu v podstate bola, že mladí sa postarali o rodičov. Keď mladí sú zaťažení hypotékami, pôžičkami, tí nám pomôcť nebudú môcť. My si budeme musieť pomôcť. A roky utekajú. Takže porozmýšľajte naozaj o tom, že vy máte možnosť pomôcť vašim známym a tak ďalej. Ja ste im to už vysvetlili raz, dvakrát, skúste im to vysvetliť takýmto spôsobom. Sú to veľmi závažné veci. Veľmi závažné veci na porozmýšľanie. Lebo 5, 10, 15, 20 rokov ide veľmi rýchlo. Ja som tomu nikdy predtým nechcel veriť. Teraz tomu verím, keď mám 58 rokov. A ešte chcem toho stihnúť dosť veľa v mojom živote. Takže, ako prebieha investovanie Skyway? Ja som túto prezentáciu zostavil z našej novej stránky, neviem, koľko z vás ste už videli. Je naozaj profesionálne spracovaná a veľmi jednoznačne efektívne vysvetľuje, ako vlastne tie investície, cez ktoré firmy, kde končia, prečo je to tak, aké druhy podielov dostávame a tak ďalej. Ak si tuto všimnete, si zoberiem na pomoc tú červenú šipku, keď si otvoríte tú našu oficiálnu stránku Skyway Capital, čiže www.skyway.capital, ak náhodou neviete, v rôznych jazykoch, nájdete tam aj slovenčinu, tak si môžete nájsť aj túto schému, kde je vysvetlené práve tá schéma investovania. Ak si všimnete pri každom obrazce alebo šipke íčko informácie. To znamená, že keď si tam kliknete, tak sa vám otvorí okienko s vysvetlením, čo vlastne Eurasia Rail Skyway Holding, ktorý znamená, odkiaľ sa tam zobrali akcie alebo podiely, čo je to Global Transport Investment, prečo je tu táto šipka zo S2VI po GTI. Ja sa vám tu teraz budem snažiť trošičku vysvetliť. Čiže vo všeobecnosti investor, ktorý môže byť právnická osoba, fyzická osoba, mimo Spojených štátov. Vieme, že predtým sa nesmelo nejak Japonsko, Austrália, mimo Spojených štátov, všetko ostatní ľudia vedia investovať. Investuje svoje peniaze cez Skyway Capital. SVI je vlastník crowdfundingovej platformy. Skyway Capital, ako som už mnohokrát hovoril, má dvojakú rolu, pôsobí ako agent a pôsobí ako garant. Za chvíľku to vysvetlím ešte raz. Čiže tie investície len prejdú cez našu spoločnosť. V plnej miere
ich obdrží Global Transport Investment, ktorý je vlastník technológie spoločnosti Skyway. Unitsky Corporation je riadiaca spoločnosť skupiny spoločnosti Skyway, medzi ktoré patrí aj Euroasia Rail Skyway System Holding 3. Vieme, že boli tri tieto, alebo sú tri tieto spoločnosti. Euroasia Rail Skyway System Holding bez čísla, potom bol Euroasia Rail Skyway System Holding 2 a Euroasia Rail Skyway System Holding 3. Konec koncov si na vašich certifikátoch, pokiaľ ste investovali v rôznych obdobiach, tak tam môžete si rozlíšiť, že z ktorého toho holdingu ste mali tie vaše oddiely, respektíve startupy, uzavreté akcie načítané. Čiže Unisky je to riadiaca spoločnosť skupiny spoločnosti, dané tie spoločnosti, samozrejme viacej. Presunula akcie do Euroasia Rail Skyway System Holding a tie potom dostávame my. Bližšie tomu vysvetlím za chvíľu. Aby ste len chápali tú náväznosť, každý z investorov investuje cez Skyway kapitál, cez platformu. Investície idú do Global Transport Investment. Akcie presunuté z Unisky do Euroasia Rail Skyway System Holding obdrží potom ten investor. Ako to ide? Ako som hovoril, investor je fyzická osoba alebo právnická osoba z ktorejkoľvek krajiny okrem rezidentov USA. Investor odozdáva prostriedky a uzatvára dohodu o konvertibilnej pôžičke. Prosím vás, čo tá konvertibilná pôžička znamená, tie sme už niekoľkokrát rozoberali. Ale veľmi krátko. Záruka pre každého investora uzatvára sa medzi Global Transport Investment a investorom, s tým, že tam vystupuje aj Skyway Capital ako garant a agent. Už jedno, ktorú možnosť si investor vyberie, či chce byť investorom so zápisom do registra a tým pádom aj spolumajiteľom technológie na základe vlastníctva svojich akcií, čiže či chce vlastniť tie akcie, ktoré získava svojou investíciou, alebo keď si vyberie druhú možnosť, že len akože požičia peniaze spoločnosti na rozvoj. V obidvoch prípadoch je to popísané v tejto konvertibilnej zmluve, konvertibilnej dohode, že pokiaľ sa investor rozhodne stať sa spolumajiteľom technológie, čiže stať sa vlastníkom akcií, ktoré sú prevedené z Euroasia Rail Skyway System Holding 3 v tomto momente, lebo teraz z tej spoločnosti, tak mu Skyway Capital ako garant a agent zabezpečuje, garantuje to, že sa dostanú iniciály do zápisu, do registra a že na druhej strane Global Transport Investment cez Euroasia Rail Skyway System Holding prevedie tie akcie tomu investorovi, ktoré on vlastní. Takisto Skyway Capital garantuje, že pokiaľ ten investor sa rozhodne nechce byť spolumajiteľom, ale chce si len na nejaký čas uchrániť svoje financie, v tej konvertibilnej dohode je napísané, že po 3 rokoch, keď urobil svoju investíciu, si svoju investíciu môže vybrať s nejakým úrokom. K tomu sa ešte vráti. Čiže SVI je to SVI, vlastník crowdfundingovej platformy Skyway Capital. Prosím vás, aby bolo jasné, to nie je tá spoločnosť Skyway Capital, ktorá je registrovaná v Tallinne, Estonsku. To je SVI,
spoločnosť Skyway Capital ináč. Tu vidíte registračné číslo, tu vidíte adresu a informácie na štátnej webovej stránke si môžete tuto rozkliknúť, aj osvedčenie o registrácii spoločnosti. To je správca, vlastník crowdfundingovej platformy. To som minule, keď som mal technický webinár, hovoril v spojitosti so Skyway Capitalom ako s platformou a v spojitosti s tou druhou spoločnosťou ako s obchodom. A potom Global Transport Investment je držiteľ podielov Global Transport Investmentu, som hovoril, že tie podiely boli presunuté. Euroasia Rail Skyway System Holding 3, držiteľ podielov Global Transport Investment vo výške 36,67%, ktorá spoločnosť dostala od Unitsky Corporation a tieto podiely zabezpečujú záväzný základný kapitál Euroasia Rail Skyway System Holding 3. Čiže z toho celkového počtu akcií, ktoré pôvodne vlastnil Unitsky Corporation, sa presunuli do Euroasia Rail Skyway System Holding 3 36,67%. Myslím, to bude nejaký 76 miliárd. Holding vytvára, čiže Euroasia Rail Skyway System Holding 3 vytvára podmienky pre realizáciu svojich podielov pre súkromných investorov prostredníctvom agentov, napríklad crowdfundingovú platformu Skyway Capital. Nikto nemôže priamo investovať do Euroasia Rail Skyway System Holdingu a zobrať si odtiaľ akcie. Len cez agenta. Tento agent je naša spoločnosť Skyway Capital. Samozrejme, tu máte adresu, tu máte registračné číslo, číslo certifikátu právnickej osoby a overenie informácií. Zatiaľ si myslím, by to malo byť celkom jasné. Poďme sa pozrieť na Global Transport Investment. Global Transport Investment je vlastníkom technológie spoločnosti Skyway. Spoločnosť vlastník práv technológie. Global Transport Investment je vlastníkom duševného vlastníctva Skyway v hodnote 400 miliárd aj nejaké drobné, na základe ktorého boli vydané podiely spoločnosti. Jeden podiel, jeden dolár. To je tá nominálna hodnota. Registračné číslo Global Transport Investment. Identifikačné číslo dokladu osvedčujúceho registráciu, adresa a môžete si overiť registráciu právnickej osoby na webovej stránke finančnej správy, kde je zaregistrovaná spoločnosť. Čiže všetko je naozaj ukázané, otvorené, tu nie je potrebné zakrývať nič. A teraz poďme na spoločnosť Unisky Corporation. Zatiaľ sme si povedali, že Global Transport Investment je vlastníkom technológie, vlastníkom všetkých práv na technológiu, že je vlastníkom duševného vlastníctva v hodnote viac ako 400 miliárd, duševného vlastníctva, prosím vás, nie imanie. Môžete si to overiť cez registračné číslo, cez finančnú správu a tak ďalej. Euroasia Rail Skyway System Holding je spoločnosť, ktorá spravuje určitú časť akcií, ktoré boli presunuté z Global Transport Investment. 36,67% akcií. Teraz spoločnosť Unisky Corporation, ona vlastne zriadila Global Transport Investment, čiže je riadiacou spoločnosťou. Unisky Corporation je riadiacou spoločnosťou aj Global Transport Investmentu a všetkých troch tých platform, všetkých tých holdingov Euroasia Rail Skyway System Holding. A vložila do základného imania spoločnosti duševné vlastníctvo projektu Skyway, ako som hovoril, ktoré bolo hodnotené na 400 miliárd dolárov. A v tejto hodnote Global Transport Investment, ja som už od tých certifikátov prednášal. Keď si otvoríte stránku RSV, tak tam tie certifikáty sú.
že vydala v tejto hodnote vlastné podiely, ktoré prešli od Unisky Corporation. Takto Unisky Corporation má právo riadiť spoločnosť Global Transport Investment. Čiže, ako sme hovorili, vlastne firma pána Unického, Unisky Corporation, odovzdala tieto uzavreté akcie ako to základné imanie Global Transport Investmentu. Global Transport Investment v tej hodnote tohto duševného vlastníctva vydala svoje akcie, vydala svoje vlastné podiely, ktoré vlastne prešli od Unisky Corporation. Čiže podľa záverov certifikovaného znalca, ktorý ohodnotil duševné vlastníctvo, Hold Invest Audit Consulting Company v súlade s medzinárodnými štandardami hodnotenia. Prvýkrát na našej stránke sa môžete dočítať aj v tej spoločnosti, ktorá v roku 2013 urobila znalecký posudok na duševné vlastníctvo. Čiže ďalší argument do našej práce, do našej činnosti, že naozaj odkrývame všetky karty, ktoré je potrebné, aby ľudia vedeli a využili, ak je to potrebné vo svojich prezentáciách, aby naozaj naša spoločnosť a samozrejme holding boli dôveryhodnými spoločnosťami. Čiže ešte raz, keď to zhrnieme, tak musím to zobrať naspäť a teraz ešte raz tú šípku. Čiže spoločnosť Unisky Corporation odovzdala 36,67% podielov Global Transport Investment ako základný kapitál cez Global Transport Investment ako základný kapitál do Eurasia Rail Skyway System Holding 3. Na základe tohto základného kapitálu Eurasia Rail Skyway System Holding 3 vydala svoje podiely, pomocou ktorých priťahuje investície. Čiže objem odovzdaných podielov je definovaný v investičnom memorande na strane 8 definície Eurasia Rail Skyway System Holding. A to si môžete nájsť, to investičné memorandum na strane 8, túto definíciu. Prostriedky investora sa odovzdávajú na rozvoj projektov Skyway do spoločnosti Global Transport Investment ako majiteľovi a správcovi technológie. Myslím si, že by to malo byť jasné. Ako sa právne zabezpečia investície? Hovorili sme, že investovať môže každá právnická, každá fyzická osoba. A cez našu spoločnosť, cez našu crowdfundingovú platformu, tie peniaze idú do Global Transport Investment. Čiže investor dozdáva prostriedky do spoločnosti Skyway Capital a zároveň s ňou uzatvára dohodu o konvertibilnej pôžičke alebo dohode o úvere. Môžete sa oboznámiť so vzorcom dohody v osobnom kabinete Skyway Capital v sekcii Moje investície na stránke Dokumenty. Čiže môžete si ten dokument pozrieť. Čo dostáva investor výmenou za svoje peniaze? To som tiež prakticky už hovoril, že pri uzatvorení dohody o konvertibilnej pôžičke investor v prípade, ak si tak želá, podpíše požiadavku, na základe ktorej okamžite dostáva do vlastníctva podiely spoločnosti a stáva sa spoluvlastníkom technológie Skyway. Keď má otvorenú splátkový program, tak po splatení poslednej splátky. Ak nepodpíše požiadavku, v tom prípade poskytuje svoje prostriedky za podmienok pôžičky, môže ich dostať späť v lehote do troch rokov
v lehote po 3 rokoch by tam malo byť, lebo to som fotil, nedalo sa to robiť. Po 3 rokoch, najskôr po 3 rokoch, so ziskom 4% ročne. Po uzatvorení dohody, ak investor podpisuje požiadavku, jeho údaje sa odovzdajú do fondu Eurasia Real Skyway System Holding 3 pre právne zabezpečenie podielov. To je vlastne úloha agenta Skyway Capital. Pokiaľ ideme ďalej, odkiaľ sa vzali podiely Skyway, myslím si, že poďme si to ešte raz zopakovať, aby vám to bolo jasné. Opäť tu vidíme náväznosť. Riadiaca spoločnosť skupiny spoločnosti Skyway Unicky, Unic Corporation, Eurasia Rail Skyway System Holding, držiteľ podielov Global Transport Investment a Global Transport Investment ako vlastník technológie Skyway. Čiže odkiaľ sa vzali podiely, už by nám malo byť jasné. Poďme si to zrekapitulovať. 36,67% privilegovaných podielov. Privilegované podiely boli definované, to sú podiely, za ktoré sa dostávajú dividendy. Privilegovaných podielov Global Transport Investment odozdá do Eurasia Rail Skyway System Holding 3. Tieto privilegované podiely vstupujú do základného imania Eurasia Rail Skyway System Holding 3 a na ich základe fond vydá svoje bežné podiely. Týmto spôsobom fond Eurasia Rail Skyway System Holding 3 zaručene bude dostávať percento zo zisku spoločnosti Global Transport Investment, čiže objem dividend z privilegovaných podielov je určený v investičnom memorande na strane 8, bod 1.1.2. Aj to odovzdanie, to nie je taká jednoduchá vec, že si teraz juridicky medzi firmami povie, že tak teraz odovzdám z tejto spoločnosti tam podieli a teraz tej zase tam. To je proces, ktorý aj autority štátu musia schváliť. To nejde len tak. Keď sme práve boli jeden čas v Minsku, práve sa očakávalo schválenie práve tohto aktu, že Global Transport Investment odovzdáva určitý počet podielov Eurasia Rail Skyway System Holding 3, čiže to musí právne tiež byť potvrdené. Čiže fakt odovzdanie podielov je zafixovaný v investičnom memorande na strane 8, tiež bod 1.2. Čiže týmto spôsobom fond Eurasia Rail Skyway System Holding 3 zaručene bude dostávať percento zo zisku spoločnosti Global Transport Investment. Tieto prostriedky sa budú vyplácať investorom v podobe dividend, ale na základe odhlasovania sa môžu využiť napríklad na reinvestovanie do iného infraštruktúrneho projektu Skyway. Vieme, že dividendy, ktoré majú isté vyplatenie pre investorov, sú zhruba tak v hodnote okolo 20% zo zisku. Čiže aj tá štruktúra základnú imania fondu Eurasia Rail Skyway System Holding 3 je uvedená v investičnom memorande na strane 7. Čiže naozaj už viac sa nedá povedať, viac sa nedá ukázať, viac sa nevieme otvoriť, aby naozaj každý videl, že aj keď sa možno na prvý pohľad tá štruktúra celého holding zdá byť trošičku zložitá, ale v konečnom dôsledku, keď si to rozoberiete takto a logicky si to viete usporiadať, tak žiadna zložitosť tam nie je. Ako sa právne vydajú podiely do vlastníctva investora? Vlastníctvo podielov investora sa právne zabezpečí na základe dohody o konvertibilnej požičke, čiže o tom úvere, a požiadavky, ktorú podpisuje investor po výplate investičného balíka, uzatvorenia dohody a podpísania požiadavky Skyway Capital odovzdáva údaje investora do Eurasia Rail Skyway System Holding 3. Podiely Eurasia Rail Skyway System Holding 3 sa stávajú vlastníctvom investora.
A údaje investora sa zapisujú do registra vlastníkov podielov Eurasia Real Sky System Holding 3. Toto je úloha našej spoločnosti. Jednak ako agent, jednak ako garant, že toto sa všetko udeje. Od tohto momentu investor môže dostať oficiálny výpis z registra, môžeme požiadať, myslím, to stojí $100, ale môžeme požiadať o oficiálny výpis, ktorý potvrdzuje jeho právo na vlastníctvo podielov. A tým pádom na príslušnú tú časť technológie, že v závislosti od počtu vlastnených podielov. Tam idú prostriedky investora. Prostriedky investora sa odovzdávajú do Global Transport Investment. Aj toto, proste všetky tieto transakcie, všetky tieto deje sú v investičnom memorande popísané. To nie je len takisto ako ten white paper momentálne pre tú crowdfunding, pre blockchain platformu, že musí byť tam do toho roku, neviem, 2050 popísané ten roadmap, ako testná mapa, čo sa bude diať, ako sa bude diať, ako pôjdu jednotlivé transakcie a tak ďalej. Takisto tieto veci sú popísané všetky v investičnom memorande spoločnosti. Čiže tie peniaze idú do Global Transport Investment, ktoré sa potom využívajú na rozvoj technológie spoločnosti Skyway. Na rozvoj ekoparku, že skúšobného, demonstračného, certifikačného centra, dopravno-infraštruktúrnych systémov Skyway. Momentálne, ako som už hovoril na niektorej mojej prednáške, na niektorom webinári, že je postavených 5 typov tratí, o ktorých téma má 8 druhov dopravných prostriedkov. Použijú sa peniaze na rozšírenie vlastnej výroby. Viem, že viac ako 800 špecialistov, dokopy viac ako už 1100 zamestnancov má závod spolu s kanceláriou. Že využívajú sa na napredovanie medzinárodných projektov. Vieme, že v Lani sa začala výstavba centra Skyway Spojených arabských emirátov v Šarži. Že toto centrum sa stane demonstračnou platformou studnovej dopravy pre región Blízkeho východu a funkčnou dopravnou vetvou. Však to je park o rozlohe 50 hektárov. To je tento jeden park v Šarži. Vieme, že ideme vstávať druhý park v Abu Dhabi. Takže o tomto tiež sa môžete samozrejme dočítať v úvode investičného memoranda. Postávame sa k téme, prečo sme zvolili crowdfunding. No, skúste urobiť startupový projekt, keď nemáte prostriedky, nemáte zamestnancov, nemáte inžinierov, nemáte financie a choďte do banky vypýtať si úver alebo požičku. Však keď nemáte protihodnotu, tak asi tú požičku nedostanete. Pamätáte sa, keď sme pred rokmi hovorili o tom, že veľké roky sa pán Jurický snaží presvedčiť veľkých investorov, veľké fondy, banky, finančné ústavy, aby investovali. Potreboval 300 miliónov na projekt Marinej Gorke, na výstavbu ekotechnoparku. No, tým je len myšlienka a už nie sú viditeľné úspechy, asi tí veľkí hráči neprídu v tej začiatočnej fáze. Práve to bol jeden z hlavných dôvodov, že potrebovala sa veľká suma a nebola ochotná zo strany aj z tých veľkozbohatlíkov v Rusku a iných krajín do tohto projektu investovať. Druhá stránka veci je, že týmto spôsobom sa dajú veľmi efektívne zainteresovať ľudia. Ľudia chcú ovplyvňovať svoju budúcnosť. Ľudia chcú žiť lepšie. Jedna možnosť, ako sa o to snažiť, je, veľa sme o tom hovorili,
každý deň stávať ráno o 6, o 5, chodiť do práce, zarobiť nejaké tie peniaze a snažiť sa z toho usporiť. Robiť 40 rokov. Viete, ja som to tiež robil 20 rokov. To som ušetril. Alebo si proste povieme, že áno, toto je spoločnosť, ktorá, pre ktorú, keď sa odozdám celý, keď budem myslieť na pomoc iným ľuďom, tak sa z toho dá celkom slušne vyžiť a je to stále lepšie, keď ten konečný spotrebiteľ investuje do rozvoja produktu. Lebo to dokazuje, že tento projekt, tento produkt je potrebný a je po ňom na trhu dopyt. A v priebehu toho startupu každý z nás má nemalú šancu si zarobiť veľmi slušné peniaze, lebo som hovoril, že využívame veľmi efektívny partnerský program, len ho treba využiť. Preto organizujeme zajtra a v sobotu aj ten seminár o marketingu, aby sme vám mohli dať ďalší nástroj práve na toto. Nechcem sa ho vyvracať po kríze a tak ďalej. Teraz to využite pre Boha. Prečo crowdfunding? No, nízky prach investícií. Nikto by nehovorí, že nemôže investovať $15 mesačne, $25. Ľudia prefajčia násobky každý mesiac. Čiže preto by sme Paňurický neurčil vstupnú investíciu na 20 tisíc. Ale základná investícia, tá najnižšia možnosť, $15, aby sa mohol každý zúčastniť. Takže takisto ako každý sa nepripraví na krízu, lebo tej kríze v roku 2008 nikto nevedel. Bola to taká prvá väčšia kríza aj mojej generácie. Ja som neprežil tú krízu 50 rokov. A neregistroval som nejakú krízu 70 rokov, bol som decko. Ale v 2008 som registroval a vedel som, že nebol nikto pripravený. Ani bankár. A teraz tá situácia je taká istá. Však vy sa pripravte, lebo tá kríza príde skôr či neskôr, či koncom tohto roka, začiatkom budúceho roka, koncom budúceho roka, tá kríza príde. A teraz máte možnosť využiť proste váš váš potenciál tomu, aby ste proste si urobili nejaký vankúš pred tou krízou. Na neposlednom rade samozrejme je to popularizácia. Toto je lepší spôsob, ako propagovať takúto dopravu mass media. Vieme, aký to má proste veľakrát opačný vplyv. A určite, že propagácia myšlienky novej ekologické dopravy medzi masami otvára ďalší tok investícií a súčasne vytvára na trhu dopyt. Prečo využijem partnerský program? Hádam, o tom ani nie je potrebné hovoriť. Partnerské programy, viete, veľká sa to zneužíva. Práve partnerské programy v takých spoločnosti, aké sme my, sa zneužívajú na to, že sa kvalifikujú ako pyramída. Ale že má banka partnerský program, že ja teraz zaplatím z Visa kartou a banka mi preplatí naspäť 0,5%, to je OK. Že rôzne spoločnosti, práve dneska som bol v Nitre, Tesco ma odkrytila jedna pani, či mám tú luxusnú Tesco kartu, embasovanú, ktorá platí aj pre Kaufland, benzínové pumpy a tak ďalej, že budem dostávať 4% z nákupu naspäť a keď ešte veľa koho prinesiem, tak ešte my. To je to isté, ako robíme my. Na odporúčanie
dobre viete, že v ADV, keď odporúčite niekomu elektronickú peňaženku, tak už ste v partnerskom programe získavate nejaké výhody. Keď Perfect Money odporúčite niekomu tú peňaženku, tak získavate nejaké výhody. Čiže tie partnerské programy fungujú všade. Čiže u nás je viac úrovňový. No, ako ktorá spoločnosť si vie dohodnúť to, že akú sumu vie uvoľniť naspäť, to je na tej spoločnosti. Ona si musí zisk prerátať, aby nevyprácala v partnerskom programe viac, ako má zisk. A na druhej strane vieme, že veľa spoločností, hlavne západných krajín, až 50% zisku vracia naspäť do reklam. Lebo sú tie spoločnosti naučené reklamu robiť cez televízor, cez rádia, cez tieto masmedia, je drahá reklama. 50% zisku. A prečo by sme, prečo pán Junický by nemohol sa dohodnúť s nami, však keď my máme takýto partnerský program, aby časť peňazí sa vracala naspäť tým ľuďom, ktorí o tejto možnosti, o tomto projektu povedia iným ľuďom. To je logické, proste nič zlé nerobíme. My tie peniaze nekradneme od nikadia. Ja som minule hovoril aj na stretnutí top expertov a sky expertov, že všetky peniaze, ktoré investor dá do rozvoja spoločnosti, idú do Global Transport Invest. Všetky do jedného. A potom na základe zmluvy Global Transport Investment nejaký percento samozrejme zaplatí späť spoločnosti SkyWay Capital, ktorá to využije na tie bónusy a tak ďalej pre partnerský program. Ale nič viac. Čiže my neplitváme reklamou v televíziách. Predstavte si, že dáte do nigerijskej televízie reklamu SkyWay technológií bez všetkého, len tak, no čo by z toho asi bolo. My tam musíme byť fyzicky. Musí tam byť človek, ktorý fyzicky robí tam tie obchody. Fyzicky robí stretnutia, meetingy, konferencie, prezentácie. A potom ľudia budú investovať. Musíme tam byť fyzicky prítomní na výstav. A nehovoriť o tom, že tie reklamy v televízii alebo tak časopisov v novinách sú veľmi drahé. Samozrejme, idem aj tou cestou. Ja som minulý týždeň som spomínal, že som bol s delegáciou z Českého parlamentu v Ekotechnoparku. A keď som letel so spoločnosťou Belavia, tak v lietadle som doniesol domov. Je v tom časopise tej brožúre leteckej spoločnosti opäť je tam SkyWay technológie. Takže aj takýmto spôsobom sa ide, ale sústreďujeme sa na to odozdávanie informácií z úst do úst. Čo je na tom zle? Práve na toto využívame ten náš partnerský program, ktorý garantuje vyplácanie bónusov partnerom len na základe nových investícií. A práve to vzbudzuje dôveru k technológii. Každý partner SkyWay je investorom spoločnosti. My neponúkame nejaký vedľajší produkt alebo službu, ale technológiu, do ktorej sami investujeme. 71% našich partnerov reinvestuje získané bonusy technológie SkyWay. 71% reinvestuje. To je štatistika. No, využívajú to, lebo to funguje. Práve sú to investície, ktoré sa získajú na základe partnerského programu. A to je, prečo sa mohli vyvíjať toľké druhy dopravných technológií. Vyrobiť 9 modelov koľajových vozidiel, postaviť 5 typov tratí v Ekotechnoparku a začať budovať
Ekotechnopark, respektíve Skyway Centrum Spojených arabských emirátov. Vraciam sa tým výhodám, čo je výhodný investovať práve teraz. Viete, môžeme počúvať rôzne dristy o globálnom oteplovaní. Ja sa ešte pamätám časy, keď sa hovorilo globálnom, že bude globálna zima. Pred nejakými 20 rokmi sa hovorilo o globálnom ochladzovaní. Viete, príroda je jedno, ako ju zachránime. Dôležité je, aby bola zachránená. A osobne si myslím, že naša matička Zem, príroda, pokiaľ my sa v nejakom krátkom období, myslím niekoľkých rokov, možno do 10 rokov, ak neurobíme rezolútne niečo, ako my ľudia, tak si to príroda vyrieši sama. Tá rovnováha sa zachová za každého, za každých okolností. Rovnováha prírode sa zachová za každých okolností. Môžeme tomu prispieť. A jedna z možností, ako som hovoril, sú tie dristy, čo všetko je potrebné urobiť a robiť si nereálne plány do blížiacich sa rokov a cez všelijaké, jak tam hovoriť, a zneužívania detí ako tej Gréty a hlásať tie bludy, ktoré sa hlásajú, alebo priložiť ruku k dielu a niečo naozaj reálne urobiť. A tento projekt práve to robí. Ale v globálnom meradle. Čiže naozaj týmto projektom, samozrejme nie za dva, za tri roky, ale rozvojom našej technológie, budovaním, postupným budovaním našej technológie, môžeme zachovať ekológiu planéty. Pre seba aj pre naše budúce generácie. A v tom teraz môžeme pomôcť. Hovoril som o tej možnosti spoluvlastníctva technológie. Prečo som čítal o jednom podnikateľovi, o jednom majiteľovi jednej spoločnosti, ktorého zamestnanci veľmi milujú, lebo kupuje im drahé dovolenky, kupuje im auta. No, jediná spoločnosť na svete, ktorá toto robí. Jediný majiteľ spoločnosti, ktorý toto robí. Napriek tomu jeho podriadení nie sú spolumajiteľom tej spoločnosti. A tu máme tú možnosť. Ak investujete teraz, ak investujeme teraz, stávame sa spolumajiteľ. Už keď sa skončí 15. etapa pri nákupe akcií, to už nie. Budeme môcť získavať dividendy z každého projektu. Po 15. etape táto príležitosť nebude k dispozícii. Takže kedy, keď nie teraz? Tu žiadne výhovorky nepomôžu. Buď chcem, alebo nechcem. My sme na nedávnom školení sme sa pýtali ľudí, aké majú pocity a pristupovali k flipchartu, tabuli a písali, že aké majú ľudia pocity, keď sa s nimi stretávajú. Sú takí, makoví, orechoví, nevlúdny, zahladený do seba, neveriaci a bla bla bla. Ja si potom povedal, že to nie sú nálady ľudí, o čom hovorí. To sú vaše nálady. Vy sa tak cítite. Ale za to, ako sa cítim, môžem sám.
za to, že sa cítim neúspešný, za to si môžem sám. Za to, že si neviem zarobiť zo Skyway na moje fungovanie, na rodinu, za to si môžem sám. Prečo jeden môže a druhý nemôže? Na túto prácu nepotrebujete tri vysoké školy. Čiže je to len u nás. Buď chcem, alebo nechcem. Tie diskonty sú ešte stále privysoké, aby sme len tak nechali plynúť čas a nerobiť nič. Po 5. decembri už budú hodne nižšie. Ale ešte stále budú veľmi výhodné pre nových ľudí. Čiže potrebné je ísť von, urobiť si plán, napísať si zoznam, ak už nemám koho osloviť, tak prísť na zajtrajší seminár, naučiť sa, ako oslovať ľudí na diaľku, ako oslovať studené kontakty. A som zvedavý, koľko ľudí tam bude zajtra. Lebo tí, ktorí tam budú, tí chcú. Tí, ktorí tam budú, tí chcú niečo zmeniť. Tí chcú niečo dosiahnuť. Tí, ktorí tam nebudú, tí budú len frflať. To je ste nám, čo máme robiť. No ja vám to nepoviem. Čiže je potrebné naozaj využiť všetku našu energiu momentálne. Aj do toho 5. decembra hlavne. Aby sme o tomto projekte povedali čím viacerým ľuďom. Posledný slajd, kde som dostal otázku, aký doklad môžem dostať pri investovaní. Po investovaní budete zapísať do registra vlastníkov, budete si môcť objednať doklady preukazujúce vlastníctvo podielov. Certifikát vlastníkov obsahuje vaše údaje, tie všeobecné informácie o získaných podielov. Výpis z registra obsahuje podrobné informácie o získaných podieloch a používa sa pre právne zmluvy, ako napríklad v prípade dedičstva. Objednávka dokumentov sa sprístupní o 3 mesiace po investovaní. Čiže 3 mesiace potom, ako investujete, môžete mať sprístupnené objednávku týchto dokumentov. Trošku som to dneska predtiahol, ale myslím si, že bolo to potrebné. Dajte mi napríklad takú spätnú väzbu, či vám je jasné už teraz okolo toho investovania, ako to investovanie beží, či sú vám jasné veci ohľadne spoločnosti, ktoré tvoria ten holding. Ďakujem, Norbert. Pokiaľ máte samozrejme nejaké otázky, dajte mi do četu, rád vám na ne odpoviem, pokiaľ budem vedieť. Link, kde sú záznamy z webinárov, choďte na vašu osobnú stránku, choďte celkom dole a tam sú jednotlivé médiá, Facebook, Vimeo. Kliknite na video, na Vimeo a tam sa hneď prekliknete na stránku, kde sú videá. OK, no pokiaľ nie sú otázky, tak ja vám ďakujem za vašu účasť. Vypínam nahrávanie. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Norby, tebe budem volať zajtra. Ja som úplne na teba zabudol, človeče, ospravedlňujem sa takto verejne pred ostatnými. Takže prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Pevne verím, že s viacerými z vás sa vidím zajtra, v sobotu. Ak nie, tak potom o týždeň, vo štvrtok. Stále ešte platí dnes možno sa prihlásiť na ten Vilnius, aby som nezabudol, pokiaľ niekto má záujem, dvojdňová prednáška, je to na stránke v osobnom kabinete. Aj ten náš seminár si môžete nájsť v osobnom kabinete správa. Takže ešte raz ďakujem vám za vašu účasť, prajem vám príjemný zvyšok dnešného večera, dovidenia na budúce. Všetko dobré.
Dobrú noc.